Stretli ste sa už niekedy s pojmom animátor? Viete, kto to tak asi môže byť, animátor na dovolenke? Jo, nejaký, čo sa stará o program, lebo čo? Výborne, aj stretli ste sa s takým niečím už aj? Nie, ja na dovolenku nechodím. Ja som na dôchodku, ja mám dovolenku stále. A keby ste mali takú možnosť, tak sa zapojíte do takého programu? Ale nie, ďakujem, nie. Nemám ani vlohy na to, ani záujem. Čiže radšej oddychujete kľudne, nie aktívne? Ja aktívne oddychujem. Ja som workaholic, ja pri práci oddychujem. Stretla si sa už niekedy s pojmom animátor? Áno. Vieš, čo robí taký animátor? Chodí po dovolenkách a zabáva deti. A zabáva aj dospelých. A už niekedy si aj využila tieto služby? Nie. A na Slovensku si sa stretla s animačnými programmi? Áno, na hoteloch. Zapojila si sa? Nie. Prečo nie? Lebo tam boli veľmi malé detičky, to bolo také pre menšie. To bolo orientované skôr na tie deti? Áno, áno, áno. A keby to bol program aj pre dospelých alebo pre starších, tak by si sa zapojila? Určite áno. Že máš rada aj taký aktívny oddych? Áno, áno, mám. Stretli ste sa už niekedy s pojmom animátor na dovolenke alebo v nejakom akvaparku? Áno, stretla. A využili ste takéto animačné služby? No, samozrejme. Takže zapojili ste sa do programu? Áno, samozrejme. A do akého konkrétne? No, treba tanec, bazene, cvičenie, alebo aerobik, alebo proste také plážové. A v zahraničí alebo na Slovensku? V zahraničí. Momentálne, naposledy to bolo v... No, chytro mi povedzte, kde sme boli naposledy v Tunisku. Takže máte radi takú aktívnu dovolenku, kde si aj zašportujete, zacvičíte? Áno, bolo to milé. Hej, u nás som sa s tým nestretla, ale tam som sa s tým stretla a bolo to milé. A bolo to aj to, že zabavili aj deti. Proste aj pre deti to bol zážitok, aj pre nás. Stretli ste sa už niekedy s pojmom animátor na dovolenkách alebo v akvaparkoch? No, stretol. A ste osobne využili takéto služby animačné? Nevyužil. A prečo nie? No, lebo som nemal dieťa. No, animátor nie je len pre deti, to je aj pre dospelých, ktorí vytvárajú program pre deti aj pre dospelých. Keby ste mali možnosť, tak využijete takéto služby? Keby som mal možnosť, tak využijem, ale ja vodič autobusu, ľudí som doviezol o 8 hodín, dovidenia. Potom som po nich prišiel o týždeň, takže takéto boli moje dovolenky. Tam nechodím. Ani na dovolenke ste neboli? To je čo? Spýtajte sa živnostníkov, čo je to dovolenka. A poznáte pojem animátor na dovolenke? Nie. Taký, čo vytvára alebo robí program pre vás, dovolenka? Tak treba. A využili by ste takéto služby, keď máte možnosť? Nie. Takže na dovolenku si chodíte oddychnúť, žiadna aktívna dovolenka, no? No, dovolenkovať si viem predstaviť aj bez nejakého animátora. Stačí dobrá rybačka. Či sme sa stretli? No, nestretli sme sa, ale kedysi v mladosti snáď, áno. To je, čo predvádza nejaké tie kusky, že? To niekto, kto vám pripraví nejaký program na dovolenke? S takým ste sa stretli už niekedy? No, tak po dovolenkách chodíme hodne, pretože máme obytné auto, sme karavanisti. No a keď máme stretnutie karavanistov, tak tam je vždy program nejaký. Hudba, varenie gulašu, aj zabavač nejaký, aj spevačka nejaká, takže... Že máte vlastných animátorov? Vlastných, áno, tak. A máte radi aktívnu dovolenku tým pádom, áno? No, určite, že. Zvukli Sme na dôchodku, tak máme času dosť. Stretli ste sa už niekedy s pojmom animátor na dovolenke, alebo na kúpalisku, alebo nejakom akvaparku? Akože stretla, ale neviem. A ste využívali takéto animačné služby na dovolenke? Nie, ja už nie. A prečo nie? Zažili ste to aj naživo? Nie. A keby ste mali takú možnosť, tak využijete tieto služby? Nejaký šport alebo nejaký program pre vás, keď sa pripraví? Ja už nie. A v minulosti áno? Nie. Keď stretli ste sa už niekedy s pojmom animátor na dovolenke alebo na kúpalisku alebo v akvaparku? Nie. A máte radi aktívnu dovolenku? Tak napríklad nejaké športy na dovolenke praktizujete, alebo niečo také podobné? Ešte som nebola na dovolenke. A keď na kúpalisko ideš napríklad? Tak volejbal alebo niečo také vo vode. Takže máš rada aktívnu dovolenku? No áno.
Už ste sa stretli niekedy s pojmom animátor na dovolenke? No, veru nie. A viete, čo by taký animátor asi mohol robiť? Aká by bola jeho práca? Na dovolenke pri mori alebo nejakom kúpalisku? Oddychovať. Tak animátor sa stará o váš voľný čas a program. A keby ste mali takú možnosť, tak by ste využili tieto služby? No, iste, iste nie. Ja som už stará na to. Tak napríklad v minulosti? No, keď bol mladší a ino ide, aha, krkoško môj. Zbadal. Chodívali ste na dovolenky? No, z roboty sme chodívali. A máte radšej taký aktívny oddych, alebo skôr siete oddychnúť inak? No, takto. V klíde. Už teraz len v klíde. A v minulosti nejaká aktívna dovolenka? No, tak bolo, no takže, no, my boli mladší. Animátor? Nie, myslím, že nie. A čo si myslíte, že taký animátor asi robí na dovolenke? Aká je jeho náplň práce? Ťažko povedať, keď neviem, čo robí. Nie, neviem. Tak vyplňa váš voľný čas, stará sa o váš program. Využili by ste takéto služby, keby ste na dovolenke? No asi áno, ale to by sme sa museli veľmi nudiť asi. Myslím, že nie. A nemáte radi aktívnu dovolenku? Skôr si idete oddychnúť? Skôr aktívnu dovolenku. Stretol si sa už niekedy s pojmom animátor na dovolenke alebo niekde v akvaparku? Áno, stretol. A si využil také služby animačné? Ešte nie. Nezapojil si sa do takého programu? Nie. A prečo nie? Nechodím veľmi na dovolenky a neviem. A keď chodíš na kúpaliska alebo tak, nestretol si sa tu na Slovensku? Nie, ešte, na Slovensku ešte nie.